Práca novinára je zvyčajne spätá s redakčnými poradami. Nezáleží na tom, či sa jedná o tlač, rozhlas, televíziu alebo internet. Inak to nie je ani s univerzitným Puls rádiom, ktoré sa na redakčnej porade stretáva každý pondelok na pravé poludnie. Poradu vedie riaditeľka Puls rádia Ivana Pitoňáková a Rastislav Kuba, vedúci oddelenia PR. Na poradách väčšinou analyzujeme obsahovú stránku jednotlivých relácií. Tiež sa venujeme výslovnosti moderátorov, snažíme sa skvalitniť ich prejav. Tiež sa rozprávame vlastne s kolektívom o tom, aké akcie budeme organizovať. V podstate riešime tie organizačné veci. V tom výbore si vlastne ty, som ja, je Robo, si ty napísaný. A ešte tam je Luigi sa prihlásil do výboru, dopisujem ťa, ahoj. A ešte sú tam... Málo si zapísal? Koho? Mála nie je zapísaná. Ako využíva a čo konzultuje na poradách vedúci spravodajstva? Keď už sa na tú poradu dostavím, lebo nie vždy sa mi to podarí, tak väčšinou na tú koordináciu tých redaktorov, na nejaké zadanie tém, hej, keď je niečo, čo nemôžem pokryť svojpomocne, lebo na to nestíham ísť, alebo sú nejaké iné problémy, tak sa snažím prinútiť tých ľudí, aby tam šli a nahrali niečo. A potom aj možno také technické pripomienky k vysielaniu. Ja napríklad okrem spravodajstva mám na starosti ešte aj spracovanie podmazov, teda tej podkladovej hudby, ktorá je pod vstupom moderátora. Čiže takéto hlavne spravodajské veci a sem tam aj niečo pomimo, keď mám nejaký nápad. Na budúce si predstavíme úlohy vedenia rádia, riaditeľky Pulzu, šéfa spravodajstva, vedúceho technika a šéfa oddelenia PR.